Ahojte, som späť a som tu s Bye Bye produktmi. Toto je plné a ešte tu vedľa mňa je jedna veľká kopa, takže video bude dlhé, tak sa usaďte, urobte si kávu, čajík a poďme na to. Začnem tak ako klasicky, pôjdeme skincare, potom pôjdeme telovú kozmetiku, vlasovú kozmetiku, dekoratívku a ostatné veci, ktoré ešte ostanú a nepatria do žiadnej z týchto kategórií. Tu vám budú vybiehať zloženie pri skincare, čiže také klady, zápory, také všeobecné. A poďme na to. Začala by som korejskou kozmetikou a ako prvé tu mám takéto veľké balenie. To obsahovalo 33 masiek platených a volá sa to Apiu Daily Sheet Mask Black Tea Hydrating, čiže obsahovalo to čierny čaj, bolo to skvelé hydratačné. 33 masky, ktoré keď otvoríte, tak odtiaľ vyťahujete. To sa mi už medzičasom aj stihlo zlomiť. A myslím, že úplne pri poslednej maske, ako som vyťahovala, sa mi to zlomilo, takže akurát. A bolo to veľmi dobre hydratačné, zároveň to balenie je skvelé, pretože je to ekonomické, ekologické, takže takéto balenie odporúčam. Ešte jedno doma, iný druh. Takže sa na to teším, až to otvorím a budem používať. Ďalej z korejskej kozmetiky tu mám značku Korika. Tu viete kúpiť sa mi zdaž iba na Notine a oni teraz majú nový podrad Korean Heritage. Sú to trošku drahšie produkty, ale skvelé, naozaj také luxusné. Je to taká luxusnejšia korejská kozmetika. A majú 5 druhov platených masiek. Ja som zatiaľ spotrebovala dvoje, čiže Red Ginseng, čiže Ženshen a potom Jeju Mandarín. A tieto obsahujú vitamín komplex B, C, E a táto obsahuje ženšen a ešte adenozín. Naozaj skvelé, naozaj luxusný pocit, perfektne hydratačné, odporúčam ich. Sú drahšie, takže skúste využiť nejakú akciu, ak tam bude nejaký Black Friday, alebo majú aj set 5, takže skôr tak sa za to oplatí. A nenašla som tu ešte ďalšiu tretiu, ktorú som spotrebovala, a to je Silk. A táto obsahuje 8 typov kyselených hyaluronov. A táto bola extrémne, ale extrémne hydratačná, naozaj až too much. A je tam neskutočne veľa produktu, ešte tu mi trošku ostalo produktu. Čiže viete to použiť ešte na druhý krát, ale ja som na ňu zabudla a už po dlhšom čase to nepoužívať, hneď na druhý deň to treba použiť. No a ďalej z korejskej kozmetiky mám tú značku Cremorla. Tuto sa mi zdá, že viete kúpiť asi len vo Fan Parfumerii, inde som ju nevidela. A je to Macro Serum Mask, táto bola tiež veľmi zaujímavá, veľmi dobrá, taká iná maska. Tiež trošku drahšie, ale odporúčam, takte sa na to pozrieť, sú veľmi dobré. Oni sú také veľmi tenké, nie platené, skôr taký veľmi tenulinký hydrogel. Je to zvláštne. A potom tu mám ešte Innisfree a toto je s granátovým jablkom, taktiež perfektná maska, dobre hydratačná. Druhá maska od Innisfree obsahuje BHA a kyseliny, táto taktiež hydratuje, ale zároveň robí aj jemnú exfoliáciu. A potom tu mám ešte masku od Skin 79 Red Ginseng, že táto je opäť tiež so ženšenom, taktiež veľmi dobrá. Produkty so ženšenom sú veľmi dobré. V poslednom čase ich používam trošku viac, mám aj krém so ženšenom a ozaj je taký iný level. Niečo, keď prvýkrát použijete niečo so slimačným slizom, je to iný level, tak aj ten ženšen trošičku taký iný level. Neviem to veľmi vysvetliť, treba vyskúšať, uvidíte, o čom hovorím. No, mám tu niečo aj z európskych platených masiek a mám tu značku Revolution Skincare. Revolution už majú aj vlastnú skincare a vydávajú aj platené masky, ktoré sú na môj vkus ale dosť drahé na to, že to je Revolution, ale majú takýto pekný set, ktorý obsahuje za 3 druhy masiek. Jedna je Black Tea, potom Cranberry a táto je s kyselinou hyaluronovou. Všetky boli skvelé. Najviac sa mi páčila táto čierna Black Tea. Táto bola z nich najhydratačnejšia. Neviem prečo, pretože táto, myslela som, že táto s kyselinou hyaluronovou by najhydratačnejšia, ale na moju pleť pôsobila najhydratačnejšie táto. Táto sa mi páčila najviac. Čiže ak by som mala ísť do nejakej opäť tak do tejto čiernej asi len ja s môjim typom pleti. Ďalej tu mám značku Gabriela Salvete. A toto je takáto novinka, pretože Gabriela Salvete doteraz bola známa iba svojou dekoratívnou kozmetikou a teraz začala robiť aj skincare a majú aj platené masky. Ja tu mám túto Dragon Fruit, Soothing Face Mask a Coconut Mask. Je ešte jedna, ale asi som ju už stihla vyhodiť. Tam má taký žltý obal. Taktiež skvelé hydratačné a ja som si potom všimla, že oni sú vyrábané v Korei, takže preto sú skvelé hydratačné, perfektné, ozaj taktiež veľmi dobré, kvalitné masky, veľmi ma prekvapili a určite do nich pôjdem ešte raz. Ďalej tu mám masku Astrid. Táto
ma veľmi nepotešila. Toto obsahuje vitamín C a väčšinou som zvyknutá na to, že masky s vitamínom C tak by mali tú pleť rozjasniť. A táto bola taká, že ok, trošku si hydratovalo, ale nebolo to nejaké rozjasnenie. Napríklad, keď si kúpite tú platinú masku od Balei, čo je s vitamínom C, to má taký oranžový obal, túto keď som si dala i hneď, ako som ju dala dole, pleť bola taká rozžiarená, taká svieža, taká fresh. Potom toto bolo také, že ako fajn maska, ale nekúpim si ju znovu. Potom tu mám polmesiačiky pod oči, taktiež od Gabrieli Salvete, tieto boli také zlaté a tie boli tiež perfektné, hydratačné, tak to vyhladí to očné okolie. Ak to necháte ešte v chladničke predtým, tak taktiež ten chlad trošku zjemní ten opuch a kruhy pod očami. A ďalšiu masku, ktorú tu mám, je označky Star Skin VIP. Tuto viete kúpiť v Douglas. Toto som mala aj v Douglas adventnom kalendári. Taktiež veľmi dobré, veľmi podobné aj týmto, tie účinky, ktoré tam sú. Toto je ale sa mi zdá, že dosť drahá značka, takže neviem, či by som si to kúpovala takto osobitne. Potom tu mám niečo, čo som tiež našla v adventnom kalendári, a to značky Peyote, a je to bublinková maska. Peyote Bubble Mask Peeling. A toto je ozaj bublinková maska. Dáte si to na pleť, je taký gelik a on začne bublinkovať, bublinkovať, bublinkovať. Ale tieto bublinky, ako je bublinkujú, možno po pol minúte odbublinkujú a hneď to začne padať. Čiže to ten bublinkujúci efekt je maximálne pol minúty, čo ma trošičku sklamalo, pretože mám iné masky bublinkujúce a tie vydržia bublinkovať strašne dlho. Čiže toto je trošičku také sklamanie. Budem pokračovať mojimi milovanými ampulkami. Teraz som sa nejak neskutočne zaľúbila do ampuliek a mám tu ampulky označky Alverde, ktoré som našla v adventnom kalendári ešte minuloročnom, nie teraz 2020, ale 2019. Ja som ich spotrebovala už skôr, nie teraz, ale toto mi niekde zapadlo. A tieto boli fajn, ale myslím, že asi recenzia bude zbytočná na ne robiť, pretože, neviem, tieto sa už asi nepredávajú, ale namiesto týchto majú teraz Alverde takéto. Siebentage Ampullenkur mit Bach Bluten. Ono obsahuje 3 druhy ampuliek, žlté, modré a zelené, a vo vnútri ich máte rozmiestnené, že ako ich máte používať presne podľa dní, čiže prvý, druhý, tretí. Toto bolo úžasné. Používala som to, myslím, že v marci celý týždeň a naozaj tá pleť bola tak dobre hydratovaná, pretože ona je taká akoby dvojfázová kúra. Časť v tej ampulke je akoby vodičková a druhá časť je olejčeková. Ale ten olejček je taký dobrý suchý olej, čiže na moju masnú pleť mi nevadil. A naozaj tá pleť bola skvelá, skvele vyzerajúca, bola hydratovaná, naozaj bolo vidno rozdiel. A toto stojí pri tom nejakých 3,50, keď sa neviem, pozriem potom v zemke, tak nejak okolo 3,50. Čiže je to lacné, myslím, že asi lacnejšie ampulky nenájdete. A ďalej tu mám ampulky od Nivea, ktoré som iba teraz dopotrebovala. Na blogu máte aj recenziu trošku takú hlbšiu, pokiaľ by vás to zaujímalo. A taktiež aj na tie od Alverde, ak by vás to zaujímalo, aj zloženie. Dám vám dole odkaz na môj blog, aj na tieto recenzie. A mám tu tieto ampulky od Nivea. Začneme s týmito, s kyselinou hyaluronovou. Toto obsahuje 2,5-krát viac, alebo väčší koncentrát kyseliny hyaluronovej, ako máte nejakých možno ich serách, alebo neviem, s akými serami to porovnávali. Je to taký 7 ampuliek na 7 dní. Čo je skvelé je, že máte tu aj takú násadku na ampulky, ktorú dáte a s týmto viete to zlomiť ľahšie. Pokiaľ sa bojíte, ale máte to ampulky, s týmto je to malina. Takže toto si potom, keď tento obal vyhodím, aj nechám, pretože toto tu je skvelé, úžasné a uľahčuje to lamenie tých ampuliek. A ozaj perfektné, hydratačné, používala som taktiež celý týždeň. Ono, keď takúto kúru kúpite, treba to používať ako kúru týždeň, že 7 dní v kuse. Nie je tak, že raz si to dáte za čas, ale na 7 dní v kuse, aby ste videli ten efekt. Pleť bola dobre hydratovaná, skvelé, je to odporúčam. Jedine tá cena je tam okolo 11 eur, čo mi príde trošku veľa na týždeň. Ale zas, keď ako máte ten budget, tak odporúčam. A druhé ampulky od Nivea sú Coenzyme Q10 Energy a tieto obsahujú okrem Coenzyme Q10 aj vitamín C a vitamín E, taktiež 7 ampuliek na 7 dní a taktiež tu máte takto pekne zoradené, neviem, už rozbijané, taktiež máte aj tú násadku na lámanie ampuliek, perfektná vec inač. A tieto boli taktiež dobre hydratačné, čakala som možno trošičku viac,
od toho vitamínu C, ale zase nie je tam určite v takej vysokej koncentrácii. Myslím, že sa sústredili primárne na ten koenzym Q10. A toto by malo primárne chrániť pleť pred voľnými radikálmi, obsahuje tu antioxidanty, takže skôr takto a taktiež je to aj mierne hydratačné. Takže fajn, ale z týchto dvoch, keby som mala odporúčiť, tak asi by som išla skôr do tohto. Tu uvidíte väčší efekt. Ďalší skvelý produkt, ktorý som vám odporúčala, myslím, že aj v produkte týždňa na Instagrame, je Elizaveka Hell Pore Perfect Vine Sparkling Peeling Pad. Boli to takéto akoby tampóniky napustené kyselenou salicilovou. Táto obsahuje asi 1% kyselenou salicilovou, pokiaľ si dobre pamätám. Tuto nepíšu, to bolo na tom papierovom obale. Ale perfektné, skvelé na tvár. Ja som to používala niekedy aj na chrbát a na ramena, na dekolt, pretože oni boli obrovské tie tampóniky, čiže to by stačilo naozaj všade. A viete o tom, kyselá salicylová skvelá na upchané pory, prečistenie pôrov, takže toto je také moje must have, mať stále niečo s kyselnou salicylovou a toto je perfektné, pokiaľ nechcete napríklad 2% a chcete niečo jemnejšie, pokiaľ máte trošku citlivejšiu pleť, tak toto obsahuje 1% kyselinu, čiže je to jemnejšie, ale stále tie účinky sú rovnako dobré a viditeľné ako pri 2%, aspoň za mňa. Tento produkt je topka Pyeongchang Yul Mist Toner. Toto bolo úžasné. Pokiaľ chcete jeden dobrý neutrálny toner, ktorý bude vhodný pre všetky typy pleti, toto je úžasné. Veľmi dobre hydratačné, zároveň bez parfumácie, bez všetkých nejakých blbostí, úplne simple zloženie. Top produkt, top akože tonikum. A toto keď budete mať, žiadne iné toniku nepotrebujete. Jedine, že by ste mali extrémne, ale extrémne suchú pleť a chcete, aby to tonikum bolo nejak extrémne hydratačné, tak toto by možno nestačilo, možno iné, ale na ostatné typy pleti perfektné. A mám tu potom produkt od Bali, takýto koncentrát s vitamínom C. Pokiaľ chcete takéto 7-dňové kúry, ale bojíte sa ampuliek, tak vyskúšajte takéto. Tieto sú len v takýchto akby taštičkách, ja neviem, ako to nazvať, ktoré iba ustrihnete a vytlačte si odtiaľ ten produkt, dáte na tvár. Skvelé, ihneď vidno výsledok toho vitamínu C. Toto je ale na báze silikónu, čiže pokiaľ nemáte radi silikón produktov, alebo vám to nejak vadí, máte nejakú alergiu na to, tak potom toto nie. Ale pokiaľ vám silikón nevadí, tak to odporúčam. Majú iné druhy, oplatí sa na ne pozrieť, sú skvelé a lacné. Naozaj extrémne lacné sú. Toto som zbožňovala. Estée Lauder Perfectly Clean Triple Action Cleanser Toner a Makeup Remover 3 v jednom a naozaj to fungovalo perfektne. Aj ako odličovač, aj ako čistiaci gel a aj tonikum som nepotrebovala naozaj. Perfektná vec. Estée Lauder ma stále vie niečím prekvapiť. Nikdy ma nesklamali ničím. Je to trošku drahšia, finančne ročnejšia značka, ale pokiaľ máte ten budget, odporúčam to. Naozaj top vec. Mám tu potom nejaké produkty od značky Lumen, tie som mala ešte v minuloročnom adventnom kalendri, postupne som ich dopotrebovávala a mám tu Hydrating Recharge Overnight Cream. Tento bol takýto hutnejší skôr, asi vhodnejší bol pre suchšiu alebo normálnu pleť, ale dopotrebovala som ho v zime, som spotrebovala, tam mám trošku zmiešanú pleť, niektoré oblasti suchšie, takže na zimu bol fajn, teraz v lete by mi určite nesedel, ale dobrý, ale skôr na suchšiu pleť. Ja som tu mala Nordic Sea Glow Reveal Moisturizer, že toto bol krém s vitamínom C. Perfektný, dobré, jeho bolo kombinovať aj so sérom, teda esenciou Nordic Sea Glow Boost Essence. Tieto, keď som používala spolu, ten výsledok bol viditeľný perfektne. A táto esencia Nordic Sea Glow Boost Essence bola skvelá, taká vodičkovo-gelovita, niečo medzi, skvelé sa to strebalo do tej pleti, ozaj efekt úžasný, toto som zbožňovala, ozaj perfektná esencia s vitamínom C, topka za mňa. Ideš mi pomôcť? Alebo ma ideš otravovať, sabotovať? Ideš ma sabotovať, hej. No takže Rikuška už mám ňamku, je spokojná, môže pokračovať. A posledný krém od značky Lumen, ktorý tu mám, je Nordic Hydra Oxygenating Day Fluids SPF 30 UVA UVB. Skvelý krém, naozaj dobrý, hydratačný, ale nie veľmi masný. Používala som ho ráno, na deň. Topka, tento by som si kúpila aj znovu. Asi si ho aj kúpim potom na zimu, lebo na zimu mi 30 úplne stačí. Mám tu niečo na odličovanie. To je korejská značka Banila CO a oni majú také tie ich známe balzamy. Clean It Zero, to je originálny a potom majú ešte aj takéto farebné variácie. Tento je Purifying, skvele odličujú, úžasne. Pokiaľ máte napríklad masnú pleť a nechcete odličovať olejmi,
ale chcete robiť dvojkrokové odlečovanie, odporúčam balzamy a na tieto Clean It Zero sa pozrite, to sú topka. Ďalšia značka je korejská kozmetika Cremor Lab a mala som takýto starter kit, ktorý obsahuje tonikum a je to Cremor Lab Mineral Treatment Essence, čo je to esencia, nie tonikum, ale používala som to ako tonikum, pretože to bolo naozaj také ľahké, vodičkové. A potom je tu Fresh Water Gel, toto bol perfektný krém, taký gelovitý, ľahký, presne taký, ako máme my, baby s masnou pleťou, rady, veľmi rýchlo sa vstrebe a nezanecháva vôbec žiadny nejaký film, masný povrch, proste perfektný krém pre veľmi masnú pleť, budete ho milovať. Mám tu niečo aj od Balei, tento som mala v adventnom kalendári, Cleansing 10 Winter Night Cream. Ja som ho použila iba raz, potom som ho posunula sesternici, pretože na mňa bol veľmi, ale extrémne hutný. Toto bude skvelé pre ľudí, ktorí majú veľmi masnú, či veľmi masnú, veľmi suchú pleť. Na moju masnú pleť to bolo, čo máš naozaj tá konzistencia, to, ten celkový taký ten pocit, aký je hutný a masný, mne to vôbec nesedelo. Takže som ho posunula ďalej, čiže toto skôr pre extrémne suchú pleť. Čistiaci gel od značky Peter Thomas Roth, toto je trošku drahšia kozmetika a musím povedať, že bolo to dobre, to Irish Moor Matte, čiže obsahovalo to nejaké takéto bahno, ktoré hlbšie do hĺbky vedelo vyčistiť tie poriky. Za mňa takýto klasický, dobrý čistiaci gel, ale za tú cenu, koľko stojí, vám ho naozaj neodporúčam, pretože viete aj za tretinovú cenu kúpiť dobrý čistiaci gel v drogerii a bude na pleti robiť to isté ako tento. Čiže oni sú fajn, ale len keď si potrpíte na značkovú kozmetiku, tak vtedy áno. The Ritual of Namaste Hydrate a toto je 24-hour hydrating gel cream aj Indian Rose a Holy Lotus. Perfektný hydratačný krém. Ono keď si ho natriete na pleť, máte pocit, že je hutný a masný. Ale on sa potom veľmi rýchlo vpije do tej pleť, tak asi 5 minút mu to trvá, do tých 5 minút. A potom ako sa vpije, tá pleť tak zamatovo jemná a hebká a vôbec necíti, že by bol masný. Takúto konzistenciu som u žiadneho iného krému nemala. Je to zvláštne, naozaj veľmi zvláštne a odporúčam ho. Mám doma ešte jeden ďalší, pretože sa mi to veľmi páčilo, takže som si dokúpila ďalší, pretože sa mi to páčilo. To som už asi povedala, čo? Spotrebované SPF-ko. Veľmi často dostávam v lete otázky, aké SPF-ko im odporúčiť na masnú pleť. Pretože my babi s masnou pleťou nemáme radi vrstvy, radšej by sme nedávali na pleť nič, ale SPF-ko treba. A pokiaľ máte naozaj masnú pleť, ste dobré SPF-ko na pleť, ktoré aj chráni a dá sa kúpiť tu u nás, toto viete kúpiť dokonca aj v lekárni, La Roche-Posay Anti-Shine Anthelios XL. Z týchto Anthelios produktov oni majú veľa radov a práve tento Anti-Shine, hľadajte Anti-Shine a tieto sú všetky na masnú pleť. Nebudete mať na pleti pocit, že je to veľmi masné, hutné, nebudete sa lesknúť a zároveň to ochrání vašu pleť pred UV lúčmi. Takže Anthelios Anti-Shine. Zase pokiaľ máte napríklad suchú pleť a potrebujete niečo hydratačné, tak myslím, že oni majú aj verzie pre iné typy pleti, aj pre citlivú a tak ďalej. Čiže nájdete si z týchto Anthelios pre svoj typ pleti verziu. Vyšší mask Argyll Clay Mask, toto bola ílová maska, čiže vhodná pre masnú pleť. Pokiaľ máte suchú pleť, asi by som do nej nešla, ono tak potom trošku stiahuje tú pleť. Pre mňa s masnou pleťou toto je úžasné. A odporúčam, bola dobrá, bola s ňou spokojná. Táto síce obsahuje parfumáciu, čo podľa mňa je úplne zbytočné, nemuselo by tam byť. La Roche-Posay Sika Plast, toto bolo také, on to mal takú zvláštnu konzistenciu, takú trošku hutnejšiu, ale to bolo perfektné na zimu, naozaj to perfektne zhydratovalo aj veľmi popukané suché pery. Toto naozaj odporúčam, aby ste mali aspoň jednu verziu doma z tohto, pretože toto je perfektné pre extrémne, ale extrémne suché pery. Pokiaľ ale nemáte veľmi suché pery, nepotrebujete takýto extrém, tak napríklad Rior, toto je balzam narty s rýžovým olejem a japonskou trešni, neviem povedať to české rozmekčením, pardon. Taktiež veľmi dobre hydratačné, voňavé, za mňa dobrý balzam na pery. A tieto dvoje produkty mali byť posledné zo skincare, potom prejdeme na telovú kozmetiku a mám tu označky Bio Aqua Skincare Carbonated Bubble Clay Mask. Táto bola, ja som ju raz asi aj skúšala tu na videu, skúsim nájsť to video, dám do odkaz, keď nie tak, ale myslím, že som presne toto skúšala, perfektne to bublinkuje, skvelé. Tak za mňa super, toto viete kúpiť na AliExpress, je taká sranda
ale myslím, že už nie z bublinkovej masky, ktoré kúpi aj tu, ale toto je takáto lacná sranda z AliExpress. A posledný produkt, Garnier Essentials, osviežujúci odličovač očí. Z tohto som spotrebovala už minimálne 10 ako balení. Je to moja topka s odličovačom, naozaj topka, topka, topka. Stále sa k tomuto vraciam, vyskúšam potom nejaké iné, ale stále sa nakoniec vrátim k nemu, čo to je moja topka z topiek, čo sa týka odličovačov. Jemný, perfektne odličuje, nemusíte nejak šúchať, ťahať, proste priložíte, necháte trošku pôsobiť, stiahnete odličené, basta. Nič viac nepotrebujete. Všetko som skontrolovala, už tu skincare nemám a môžeme sa vrhnúť na telovú kozmetiku. Začnem maskami na telo a sú to konkrétne od Gabrielle Salvete. Okrem masiek na tvár majú aj telovú kozmetiku, a to masku na ruky a masku na nohy. Tieto sú takéto hydratačné, čiže dáte si ich na ruky, na nohy. Je to dobré stať vtedy, keď nemáte nič na práci, že si napríklad zapnete film a nemusíte nikde chodiť nič chytať, pretože s tým sa nedá nič robiť, musíte to mať naaplikované pol hodinu aj na rukách, aj na nohách. Perfektné hydratačné, potom keď sa dáte dole, tak iba masírujete ten zvyšný krém a tie ruky aj nohy sú pekne vyživené. Za mňa super, je dobre si urobiť takúto vyživnú kúru na ruky a nohy aspoň dvakrát do týždňa. Dvakrát do mesiaca, nie dvakrát do týždňa. To bolo by dobre dvakrát do týždňa, ale na to nemám čas. No a potom tu mám takúto srandu, taktiež od Gabrielle Salvete, to ste videli v nedávnych nákupách novinka, možno 2-3 mesiace dozadu. Belly Patch, remodelačné náplastie na brucho. Je takéto veľké, dám odkaz na recenziu, tam som to aj nafotil, ako to vyzerá, keď to je nalepené na bruchu, ak by vás to zaujímalo. A za mňa toto sa oplatí si dávať, keď držíte nejakú redukčnú dietu a viete, že zhodíte viac kíl, a toto možno dopomôže týmito vecami k tomu, aby tá koža nebola taká potom rozťahaná, keď schudnete veľa, ale dúfať, že si dáte iba toto na brucho, budete v noci vyžírať chladničku a schudnete neexist. Čiže toto je iba ako taká pomôcka pri chudnutí, ale musíte reálne chudnúť. Čiže upraviť si stravu, cvičiť, držať nejakú dietu a potom toto je iba taká pomôcka. Ale samo o sebe z toho neschudnete. Takže takto za mňa. A ďalej tu mám ešte ponožky od značky Bala. Tieto sú taktiež ľahko dostupné, v každej denky viete kúpiť. Taktiež dobre hydratačné, tieto stačí mať aplikované 20 minút, ale môžete mať aj dlhšie. A v podstate však asi všetci vieme, ako tieto ponožky fungujú. Tieto obsahujú limetku a avokádový olej, taktiež pekné, voňavé, hydratačné, za mňa super. Podobná vec ako tieto náplasti je aj toto od Oriflame Optimal Body Tummy and Bust Gel. Toto je, nie je to na chudnutie, ale skôr na spevnenie pokožky, čiže to si dávate na brucho a na prsia, masterujete si to napríklad, keď nechcete mať strie, alebo chcete mať tú pokožku spevnenú. Nie je to na chudnutie, ale skôr na spevnenie pokožky, čiže toto za mňa je fajn, keď človek naozaj to používa pravidelne, som to používala tak sporadicky, takže moja recenzia nie je veľmi hodnoverná, pretože naozaj som to nepoužívala pravidelne. Teraz posledný mesiac som to používala pravidelne, lebo som to chcela potrebovať. Ale ako tieto veci naozaj fungujú, pokiaľ človek dodržiava všetko, čo sa má, ale treba stále takéto veci brať ako pomôcku a nie ako nástroj. Prejdeme na scruby a mám tu scrub od Mary Kay Satin Body Revitalizing She Scrub. Tieto veci s vôňou whitey a citrus sú tak úžasne voňavé, naozaj to je úžasná luxusná vôňa. A tieto satin body všetky takto voňajú, odporúčam, či už sprchový gel, krém na telo, alebo tento scrub, majú krém na ruky, naozaj perfektne voňajúce, za mňa super. Ďalší je od Misha Bordeaux Absolute Body Scrub, je to telový scrub korejskej kozmetiky. Dosť málo sa hovorí o telovke a o vlasových produktoch z korejskej kozmetiky, ja som sa rozhodla vyskúšať tento body scrub. Príjemný, za mňa dosť málo takýchto peelingových zrniečok, mohlo to byť trošku viac akoby hustejšie a toto bol dokonca solný scrub, nie cukrový. Takže bolo to také, že OK, ale už som mala lepšie scruby, za mňa by som si to nekúpila znovu, takže trošku sklamanie. Ale veľmi dobrý scrub bol tento od Jai a je to pomarančové maslo, sprchový peeling s mikrogranulami. Tento tak úžasne voňajúci, skvelý cukrový scrub, za mňa super. Aj to, že je lacná značka, dostupná. Prejdeme na intimnú hygienu a mám tu značku Mon Platin Deci Minerals Delicate Soap for Intimate Washing. Toto ma tam dole štípalo. Takže ja som to potom používala ako sprchový gel na telo
a neviem sa potom vyjadriť k tomu, ako to tam dole na tej intimných miestach funguje, pretože mňa tam dole tak nepríjemne palilo, štípalo. Ale čo zbožňujem, sú produkty Lactacid a tom Lactacid Prebiotic Plus, on obsahuje ešte prebiotika, aby posilovalo prirodzenú mikroflóru, obnovovalo a uchovávalo rovnováhu intimných partí a bla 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 ďalšie veci. Ja som s Lactacidom celkom spokojná, viem, že niekedy mi píšu ľudia, že Lactacid nie je dobrý, ale ja som s tým spokojná, používam to, niekedy to striedam a ja som s nimi spokojná, takže takto za mňa. A zabudla som ešte na tento exfoliačný krém od Peyote. Je to exfoliačný krém, neby som nevedela, že či to je krém alebo exfoliát, ale má sa to používať v sprche ako peeling a bolo to fajn, len on mi to vystačilo na jedno použitie, lebo je to takéto malé naozaj na celé telo, takže ťažko zhodnotiť po jednom použití, ale pri tom jednom použití to bolo fajn. Prejdem na sprchové gely a od Balei odporúčam túto sprchovú penu, toto voňalo úžasne, ono celkovo Balea má perfektné sprcháče, perfektné, voňavé, lacné, topka. Pokiaľ chcete prírodnú kozmetiku, tak oni majú aj poznačku Alverde a taktiež toto je Pflege Dusche, Bio Mint a Bio Bergamot. Taktiež veľmi dobrý sprchový gel. Ja veľmi neviem, ako mám hodnotiť sprchové gely, pretože umyť umie a príjemne vonia, takže za mňa fajn. To isté môžem povedať aj o tomto sprchovom gele od Alverde Winterliche Auszeit Pflege Dusche, moja nemčina. Nevadí, taktiež dobre, osprchovala som sa tým. Mám tu ešte mydielko od značky Volo a tieto Volo produkty sú mydielka v tvare takejto mušle a na druhej strane je lufa, čiže už tak akoby hubka prírodná na umývanie sa, dva v jednom. Toto je skvelé napríklad sa zobrať so sebou na nejakú dovolenku, keď nechcete zobrať nejakú hubku, ale máte už aj mydlo spolu s hubkou, perfektné za mňa a to vňalo ako pomaranč. Odporúčam sa, nepozriem, majú viacero druhov, majú levandulu, med. Ja som už potrebovala asi 3 balenia z tohto, mám ich veľmi rada. Takže keď máte rade takéto prírodnejšie produkty s takýmito lufami z mora, tak táto značka Volo je perfektná. Idem teraz na telové krémy a maslá. Molton Brown, je to drahšia značka a mala som tu Nourishing Body Lotion, to som dostala ako darček. Takéto malé, ako krém bol super, naozaj zhydratoval, nebol veľmi masný, ale Molton Brown je drahá značka, neviem, či by som dala toľko peňazí za obyčajný krém. Za čo sa ale oplatí dať peniaze je The Body Shop. A toto telové maslo s vôňou jahody, bože, toto je úžas, ja vám prisahám, to je akoby nejaký jahodový sorbet na jedenie, ja by som to hneď zjedla. Oni majú tak úžasne voňavé produkty. Mám aj šampón, ktorý používa priateľ, pretože je na suché vlasy a on s banánom je. A on hovoril, že normálne, keď si s tým umýva vlasy, dostal chuť na banán, pretože tak mu celá sprcha a kúpeľňa voňal za banánom. Proste oni majú úžasné vonie. Pokiaľ máte radi takéto voňavé, extrémne voňavé za jahodami, banánom, kadečím, tak The Body Shop odporúčam. Ale okrem toho, že to dobre vonia, aj to perfektne hydratuje a nie je to také masné. Ono sa tak strebe do tej pokožky a zanechávajú potom takú zamatovú jemnú, či nie je to potom také masné, že všetko olepíte a odžabete a pomastíte, keď sadnete na gauč, ale sa to rýchlo strebáva a nie ste potom masné. Počom ale som bola masná, pretože ja nemám veľmi suchú pokožku tela, je telové maslo od Salos, bioarganové telové maslo. Toto by som odporúčala naozaj skôr niekomu, kto má extrémne suchú pokožku tela. Ale aj napriek tomu, že to bolo na mňa dosť masné, som to dopotrebovala, pretože to voňalo skvele a naozaj tá pokožka potom, keď som sa ráno zobudila, bola taká hladká, taká zamatovo jemná, ozaj ten arganový olej robí svoje. Toto naozaj odporúčam. Pokiaľ máte suchú pokožku, toto by malo byť vaše master. Jedný z posledných produktov na telo je takýto set od Moschino Toy 2. To som mala spolu s parfémom, tým Moschino Toy 2. A pokiaľ viete, ako vonia ten parfém, tak tieto voniajú tak isto. Jedno je sprchový gel, druhé je telové mlieko. Takže je to skôr také, že aby vás to prevoňalo, čiže nie je to niečo, budete používať každodenne, ale skôr na takéto príležitosti, keď chcete viac voňať. Antiperspirant od značky Dau. Veľmi nemám rada takéto sprejové antiperspiranty, skôr tuhé, ale bol dobrý, voňal
Takže pokiaľ máte radi tento typ antiperspirantov, za mňa fajn, a tento je konkrétne Peach and Lemon Verbena Scent. Perfektne voňal. Konečne môžeme prejsť na vlasy a mám tu jedny... Nie. Najprv pôjdem na šampóny a potom pôjdem na tie blbostky. A mám tu niečo, o čom sa tiež dosť malo hovorí. Korejskú kosmetiku na vlasy. Toto je značka Holika Holika. Ospravedlňujem sa, ale máme takú tvrdú vodu, že všetko je potom takéto hnusné biele. No a Holika Holika Biotin Vitamin B7 je to Hair Loss Control Shampoo. Tým, že to obsahuje biotin, tak oni to propagujú tak, že je to hair loss, ale neviem, že či šampón alebo vitaminové doplnky. Možno aj šampón, aj vitaminové doplnky vedia zabraniť tomu, aby možno menej padali vlasy. Ale toto bolo skvelé, také krémoidné skôr. A také lesklé vlasy potom boli. V živote som po žiadnom šampóne nemala také lesklé vlasy ako po tomto. Od L'Oreal tu mám kondicionér. Šampón som ešte nestihla spotrebovať, pretože kondicionér si džabem na hlavu viac ako šampón. Neviem prečo. Stále kondicionér spotrebujem rýchlejšie ako šampón. Veľmi dobrý kondicionér. Je to Intracilan Volumen 3 a celý ten rad Volumen 3 je perfektný. Aj ten šampón, aj tento kondicionér, on dodá trošku tak taký objem tým vlasom. A zároveň šampón obsahuje kyselnú salicylovú a perfektne to trošku prečistí tú pokožku hlavy. A potom tu mám taktiež perfektný sprej na vlasy Alcina Ganz Schön Lang. Je to dvojfázový gel. Dobre, počkáme, pokiaľ sa domotorkuje Ujo. Dobre. Takže Ganz Schön Lang, dvojfázový sprej na vlasy. Tento bol perfektný. Stále som si ho dala po umytí vlasov ešte na vlhké vlasy a potom som ich vyfajnovala a ono im to... dodá im to taký väčší lesk. Potom vlasy tak pekne stoja. Nie sú také, také divné, ako mám teraz. Teraz som si napríklad dala na vlasy jeden sprej, nič, ani som si ich nevyfúkala, tak mám takéto tak antenky, baby vlasy mi stoja kadejak. Nestojí to nijak. A to, keď som si dala naozaj tie vlasy, potom po vyfúkaní stali tak ako keby som stala nejaké tužidlo alebo lak na vlasy alebo niečo, či by som to zafixovala, ale pritom stačilo iba tento sprej, skvele. Sprej od značky Dr. Santé Aloe Vera rekonštrukčný sprej na ľahké rozčesávanie. Toto je dobré, keď sa vám napríklad uzlia vlasy, ono to aj hydratuje, pretože to obsahuje aloe vera, taktiež dobrý sprej na vlasy. A ďalej tu mám pár sklamaní, čo sa týka šampónov. Prvý je od značky Alverde Anti-Schuppen Shampoo Bio Paranus a Bio Rozmarin. Toto by malo byť proti lupinám, ale proti lupinám mi to nerobilo nič. Možno jemnúčko je zredukovalo, ale iba veľmi, veľmi jemno, takže to na mojich čiernych vlasoch skoro nebolo postrehnutelné, takže som chodila s lupinami. Ale dopotrebovala som to a naozaj za mňa je to slabé na lupiny. A to isté aj o tejto značke Alpecin Medical. Mala som od tohto veľké očakávanie, pretože toto je z drogerie. Od toho som nemala veľké očakávania. Toto je z lekárne, mala som od toho vysoké očakávania, pretože Alpecin, taká značka, časom tak ja ju vnímam, že by mala byť dobrá a účinná, ale taktiež mi to s lupinami neurobilo nič, pretože to anti-šupen, čiže tiež by to malo byť proti lupinám, za mňa slabé. No a teraz poďme na tie blbôsky. Ja som to ukazovala na Instagrame a aj v nákupách novinkách. Sú to tieto masky na vlasy, takto, od značky Bare Fruits. Ja tu mám avokádo a potom flamingo spotrebované. Mám ešte jednu nespotrebovanú a toto je naozaj hlod. Toto je hlod roka. Je to drahšie a v drogerii viete kúpiť, teda konkrétne v DM viete kúpiť 3 a ďalšie 3 sú iba online, neviem prečo. Ale toto obsahuje masku v tejto časti. A v druhej časti je čiapka. Táto vyzerá ako avokádo a keď si ho dáte na hlavu, máte ako avokádo. Čiže dáte si tý, umiete si vlasy, dáte si túto masku. Ja som nakrútila video na IGTV, tak sa pozrite, ako to presne funguje. A potom túto masku si dáte na hlavu a necháte pôsobiť pol hodinu. Skvele. A nie je to len sranda, že tieto masky sú cool, ale naozaj tie vlasy potom boli tak vyživené, tak ľahko rozčesávali, také lesklé. Naozaj tá maska, ten produkt samotný je perfektný. Škoda, že nemajú to v nejakom takom teglikovom balení, že kúpila by som si toto raz a potom iba teglikové balenie a túto masku samozrejme, či vlastne túto masku, túto čiapku samozrejme necháte, lebo toto je na viac použití a potom by som používala iba to teglikové balenie s touto čiapkou. Škoda, dúfam, že to nejak vyšperkujú a bude sa to dať kúpiť ten samotný produkt aj osobitne. No a flamingo to je ešte väčší hlod. Máte na hlave toto.
Toto je úžasné, naozaj pecka. To je také cute, keď sa na hlavu tento flamingo vám tak stojí. A tieto samozrejme veci nevyhadzujte, môžete to používať potom, keď si kúpite nejakú inú masku na vlasy, môžete to používať ako kúpaciu čiapku, keď sa napríklad idete osprchovať, chcete si namočiť vlasy, tak to dobré ako kúpacia čiapka. Čiže toto vám potom ostane, čiže z toho hľadiska to nie je až také drahé, keďže vám ostane čiapka, ale odporúčam, aspoň jednu vyskúšajte. Je to topka za mňa. A dostali sme sa nakoniec, mám tu už iba niečo z dekoratívky a potom parfém. A z dekoratívnej kozmetiky tu mám spotrebovaný make-up od Estée Lauder Double Wear Stay in Place Make-up. To je ten originálny, ten totálne že najlepší make-up na svete pre masnú pleť v lete. Toto vám vydrží celý deň, tam prisahám. Ja mám odtieň 2V1 Down, pokiaľ by to niekoho zaujímalo, pretože sa na to zvyknete často pýtať. A potom tu mám linky na oči. Som spotrebovala dosť veľa liniek na oči teraz. Trendy Dab Ultra Shine Eyeliner Pen Waterproof. Táto bola celkom fajn. Kreslila, ale zase nebola ani nič extra. Ďalej, Catrice Brush Ink Liner Tattoo Liner Waterproof. Toto bola moja top obľúbená linka. Kúpim si ešte ďalšie balenie, je perfektná. Moja topka to bola. A potom tu mám Essence Tiny Tip Liner Waterproof. Táto má takýto veľmi tenký hrot, čiže pokiaľ chcete nejakú extrémne jemnú linku alebo nejaké, chcete s niečom nakresliť, niečo extravagantné na to oko, tak takáto tenká linka sa vám hodí, ale dosť rýchlo mi vyschla. Naozaj, dosť rýchlo som ju spotrebovala a to som mi nepoužívala ani tak často, neviem, či už bola možno otvorená predtým, alebo ja neviem. Takže dosť rýchlo mi vyschla. A posledný produkt, a že tu mám odličovacie tampóny, tak by niekoho zaujímalo, o značky bolo, používam, tie sú moje najobľúbenejšie. A posledný produkt je parfém o značky Rituals, tento som mala v adventnom kalendári rok 2020. A už som to stihla aj spotrebovať, používala som teraz veľmi často, tá vôňa mi sadla. A neviem, prečo je to odšrubované. Aha, ono sa to dá odšrubovať, to som až teraz zistila. Takže ono, tieto malé sa dajú aj odšrubovať a viete si ich potom naplniť, keď si kúpite veľkú verziu. Takže asi si to nechám a nevyhodím to. Ako to, že som na to prišla až teraz? Prázdne, mám tu už iba takýto obal od takýchto tampónikov, ktoré si necháte na dlhšie, nie iba jednorazovky. Prázdne. A týmto ukončujem BYB produkty. Dúfam, že sa vám video páčilo a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!